Dnes to bude veľmi zaujímavé videjko. Tak všetci, ja som Voltaj a vypravím si ďalšie videjko zo série unboxingu. Nemám na tomto kanáli úplne unboxing sériu, každopádne máme tu dnes unboxing na túto vec, čože nová webkamera, z ktorej som neskutočne happy. Máme tu aj druhý pohľad, ktorý môžete vidieť, takže ak sa náhodou budem pozerať túto, tak sa ospravedlňujem, je tam proste videjko, jak sa ja vidím, točím toto cez telefón, takže tento záber, ktorý vidíte, je cez telefón a tento záber, ktorý vidíte, je cez zrkadlovku. Ospravedlňujem sa, ak aj náhodou nebude moc dobre vidieť tento záber cez tú zrkadlovku, lebo bohužiaľ na tú zrkadlovku nevidím. Takže toľko toho na úvod. Čo prvé poviem je, že dnes si to nielen otvoríme, ale aj vyskúšame, porovnáme s mojou starou kamerou, aby ste videli ten rozdiel. Takže sa to naozaj oplatí vidieť proste čo jak. Ja sa priznám, už som to raz vlastne otváral, takže to nebude úplne first feeling, ale každopádne potreboval som vedieť, či je to všetko v pohode a tak ďalej a tak ďalej. No ja nebudem nejakým ďalším pokračovaním zdržovať. Kamera nebola lacná, takže budem rád, ak ma podporíš formou členstva. Prípadne, keď už nemáš peňažky alebo nemôžeš dať peňažky niekomu takto youtuberovi jak ja, jak som ja, tak ma môžeš podporiť aspoň tým, že vypneš adblocker, dáš like, nazdieľaš toto videjko, no a dáš odber. Toto sú všetky veci, ktoré máš zdarma a nemusíš nič za to platiť a mňa to neskutočne podporí. No a ja nebudem nejak teraz zdrojovať a poďme na to, takže rovno to takto otvoríme. Jak som hovoril, tak ja už som to videl. Keď sa pýtate, že jak som prišiel vlastne na túto kamerku, tak v prvom rade viem, že táto kamerka, dobre, za prvé bola v akcii, OK, bola v akcii na Alze, pričom ale to nie je jeden jediný fakt, ktorý som používal pri kupovaní tejto C92 Pro HD Stream Webcam. Je to proste aj Stream Webcam, čože v názve, ale to ničomu nevadí, proste není to nejaký, je to proste iba clickbait, tak by som to povedal. No a keď to takto otvorím, tak vidíte, že tam je ďalšia, boom, ďalšia vrstva a podobne ďalšia vrstva. No a keď to otvorím, tak túto mám kamerku. Vidíte, že ja už som to otváral, takže túto je bordel, ktorý proste môžeme vyhodiť takto krásne. Tu máme nejaký ďalší bordel, to nepotrebujeme. No a tu je tá samostatná kamerka, ktorú tu vidíme. No a teda, jak som ja hovoril, tak ja už som si ju otváral, čiže ja ju takto vyťahnem z tohto čarovnej skrinky, ju takto vyťahnem celú, jak je, bum. No a čo je výhoda tejto webkamery, že má dokonca aj takýto stojanček vlastne v balení, kde vidíte, že ten stojanček sa dá na trojnožku normálne a krásne si ho viete kdekoľvek položiť. Čo je ale nevýhoda je, že tento stojanček reálne pre mňa využite asi moc nebude mať. Verím, že veľa ľuďom pomôže, proste bude dobrý pre ňoho a podobne, ale pre mňa ako takého, tak ja budem mať tú kameru vlastne na počítači, nebudem ju mať na tomto stojaníku, preto lebo za jedna, kam by som dal ten stojaník, čo ho upevním takto na monitor, čož teoreticky je, tak sa dá, hej, že by som ho mal takto na monitore, ale je to zbytočné a skôr toto využijem, keď niekedy náhodou niekam pôjdem a budem narýchlo potrebovať svoju kameru, lebo to je klasický šrobovateľný závit, takže tam upevnite aj takto zrkadlovku, ak to udrží. No a nejakým spôsobom ďalej nebudem zdrojovať, toto bol teda taký tripod, alebo jak to nazvať, položíme ho sem, takto vedľa. No a tuto vyťahneme samostatnú kamerku, ktorá je tu veľmi, veľmi čarovne zakotvená a to cez takéto cupliky dva, ktoré keď odistíte, tak dostanete sa k samostatnej kamere, pričom sa aj dostanete k tomu vlastne káblu, ktorý tu je. Absolútne netuším, jak dlhý je ten kábel, ani nič podobné, takto to vyťahnete, bum, krásne. No a vidíte, že tu máme túto vlastne kameru, ktorá sa dá nejak takto, hej, že dá sa takto, není to nejaký, dá sa ešte aj takto, ja neviem, má tu rôzne polohy. Čo vás asi aj zaujíma najviac, aj mňa zaujíma najviac, je to, že jak reálne vyzerá obraz na tejto kamere. Som naozaj na to zvedavý, jak vidíte ochranné štítky a všetko už je preč, proste jednoducho. No a tu máme klasický USB-A adaptér, ktorý zapojíme normálne do počítača a malo by to všetko fungovať. Takže asi toľko. Popravde, čo sa týka ešte tohto, tejto kamerky, tak cenu som vám zabudol dať, takže ju napíšem sem a proste, aby ste vedeli, koľko to približne stálo. Nebudem nejak ďalej zdrojovať. A poďme si porovnať nový versus starý, inak balení už viacej nič nie je. Nový versus starý kamera. One hour later. V prvom rade, čo musím povedať, je, že po zapojení kamery do počítača
mi začalo inštalovať ich predvolený software, čož nepovažujem za nevýhodu, práve naopak. Majú tam vlastný software, kde si môžete nastavovať rôzne veci a podobne, ale ja ako streamer, alebo teda kameru, ktorú chcem používať len tu na streamovanie, to moc nevyužijem, ale je to super funkcia, máte tam aj nejaké scény a podobne, možno by sa dalo z časti nahradiť OBS-kom. Každopádne, čo chcem ešte povedať, že to inštalovalo celkom dlho, ale to nepovažujem za nevýhodu, ale to, že som to teraz spustil v OBS-ku a mal som celkom problémy s tým, to nastaviť tak, aby to akože fungovali obidve kamery. Kábel je dostatočne dlhý, myslím si, že až moc dlhý, za mňa celkom v pohode. No a vy čakáte na jednu jedinú vec a to je, že zhasnem svetlo, pretože na streamoch som zvyčajne točil cez deň, pretože som nemohol točiť v noci. No a teraz sa podržte, ja vám to prepnem do scény, takto sa budem pozerať na vás, aby ste to videli takto krásne. Toto, čo teraz vidíte, ja si to schválne hodím na druhú obrazovku, aby som sa pozeral aspoň z časti na vás. Tak toto, čo teraz vidíte, je prosím pekne stará kamera, ktorú som používal na streame. Vidíte tie FPS-ka za sekundu? Vidíte to? Ani ma nevidíte, jak som rozmazaný. Áno? No teraz sa podržte. Toto je nová kamera, ktorú som kúpil. OK. Vyzerá to veľmi tmavo teraz. Vyzerá to veľmi tmavo, ale keď to porovnáme so zrkadlovkou, tak vidíte tam ten difference, že nie je až tak veľký, že reálne sa to podľa mňa rovná zrkadlovke. Nechcem hovoriť, že absolútne rovná totálne, neviem, kam sa ma teraz pozerať, či tam alebo tam, ale najväčší rozdiel prichádza vtedy, keď zapnem toto svetlo, ako používam normálne, takto mám svetlo, ako používam normálne na natáčení. A vidíte, kamera ma úplne krásne zaostrila, jasné, som tu v tieni, musím tú kameru poposúvať trošku bližšie, respektíve tam a podobne, jasné, je tu vpravo dole, tuto niekde proste vodoznak a podobne, ale to nie je vec, ktorú by sme mali riešiť, podľa mňa. To je vodoznak kvôli tej aplikácii, ktorú používam, teda dal som to nahrávať cez ich aplikáciu, lebo tam som si nastavil najvyššie FPS a podobne. No a keď si to porovnáte, tak tu je stará. Toto je stará, prosím pekne, kamera so svetlom. Vidíte za jednak, jak to tam bliká? Je to extrémna zmena. Ja som si tu pripravil aj scénu, kde porovnám obidve naraz. Ste pripravení? 3, 2, 1, BOOM! Na ľavej strane máme novú Logitech kameru a na pravej strane máme starú, neviem ani nejakú kameru. Každopádne myslím, že vidíte ten rozdiel. Za jednak tu som extrémne presvetlený na tej pravej strane, na tej starej kamere. A na tej novej kamere som teda celkom dobre osvetlený. A keď si zoberiete, že keď tú kameru ešte posuniem, alebo teda svetlo všeobecne dám iba na mňa a prípadne ešte upravím nastavenia tej kamery, lebo toto je absolútne defaultné. Bez akýchkoľvek zmien, bez čohokoľvek, proste úplne defaultné nastavenie. Samozrejme na tej starej som možno niečo upravoval, ale za mňa tá kamera prekonala moje očakávania. Podľa mňa, tak uvidíte ešte za chvíľu aj moje vrásky. No teraz, OK, teraz to automaticky zaostrilo, čož chcem vedieť, tiež, lebo stará kamera, čokoľvek ste ukázali dopredu, proste ste mohli akokoľvek ukázať, ona nepreostri. Vidíte to, že stará kamera proste a jednoducho nedokáže preostriť, ona ukazuje furt takisto, hej, že či si dám takto, alebo takto. Nová kamera má teda autofokus a pozrite sa, ukážem niečo na kameru, hej. A vidíte, jak spravil detail toho, čo ukazujem, vidíte to, hej. Vidíte to, keď sa schovám úplne, že neuvidím moju tvár. Tak vidíte proste tú zmenu, neviem, ja to dám trošku do diaľky, ale aj toto, že teraz som tu, hej, teraz som úplne blízko a teraz chce zaostriť mňa, hej. Reálne možno keby som zhasol, tak táto je trošku svetlejšia, tá stará, ale možno som tam nejaké nastavenia menil s tým svetlom, ale všeobecne myslím si, že vidíte tú zmenu, to snáď ani není možné, jaká zmena to je. Ako dobre, porovnávam 15-eurovú kameru so 100-eurovou kamerou, ale oh my god, veď poďme si porovnať, poďme si reálne porovnať, áno, dáme si sem novú kameru. Toto je nová Logitech kamera a toto je obraz zo zrkadlovky. Ja vám to vedite lusknutím prsta hodím vedľa seba, ja som fakt na to extrémne zvedavý. Ja neviem, čo k tomu povedať, som neskutočne happy z tohoto a ja asi teraz idem skúsiť nastaviť tú kameru tak, jak to budem mať defaultne asi na streamoch, prípadne ešte by som niečo skúsil na tejto novej a to je filter, ktorý najčastejšie budem používať a to je prosím pekne filter green screenu. OK, není to 100%, ale
je to 100%, oh my god, ono to funguje a to som ešte nič nemenil. Tu je transparentné pozadie, kto by náhodou nevedel, hej, tu je proste, ja keď si dám preč tú starú kameru, tak toto čierne, čo je za mnou, je kompletne transparentné. Oh my god, tak to si je, ja som Kevi. Kámo, tak toto je extrém. A to som ešte nenastavoval nejak žiadne farby ani nič podobné. Proste som zobral, že zelená, green screen a podobne. Každopádne, ja to teda zneviditeľním na chvíľku a poďme si to ešte porovnať. Ja už fakt neviem, čo povedať k tomuto. Ja si myslím, že vy uvidíte ten rozdiel na streame a neskutočne sa na to teším. Ale že neskutočne. Toto bude extrém. Wow. Wow. Ja si myslím, že toto si zaslúži potlesk. Takže ak si toto videjko dopozeral až sem, tak tlieskajúceho smajlíka do komentáru. No a ja nebudem nejakým ďalším spôsobom zdrvať, ja budem sa pozerať do tejto kamery. Nebudem vám tu ukazovať, proste nastavenia, všetko vidíte na streame. Ale wow. Vážne wow. Táto kamera nie je precenená, alebo proste čokoľvek za tú sumu dostanete fakt dobrú kvalitu. Zrkadlovka kamera. Ja som fakt zvedavý, tam bude podľa mňa rozdiel iba v tom, že čo a jak. Každopádne, to je, že ste vykladali naozaj všetko. Ja vám neskutočne ďakujem za to, že ste to dopozerali sem. Poviem vám toľko, že nezabúdaj motorky, čo sa svojím názorom, myšlienkom a pocitom. No a my sa vidíme ďalšia, takže čau.